Náhodou veľmi sa vyplatí vyzerať dobre na fotografii. Ja som nikdy, mi na tom nezáležalo a nacapil som si tam prvú fotku, ako ma odfotili. Toto je napríklad, aha. Ježiši. A vieš, že sú s tým, to som ja, to sú s tým... Tu tam vyzeráš jak nájomný vrah. To sú s tým vážne vyzeráš problémy. Lukáš. A hlavne na hraniciach. Strašné, keď sme sa vracali z Tichuany, z Mexika do San Diego, tak stojí tam americký policajt, ktorý sa takto díva na tú cestu, jak prichádzajú tie auta a iba hovorí, môže, no nás si vybrali okamžite, no, neomylne. Hneď ukázal. Hneď a 2 hodiny sme museli, slovenský pás mu vôbec nič nehovoril. To isté na hraniciach do Rumunska, samopalnička na nás otočila samopal, keď ma videla za volantom, povedala, že vystúpiť a ešte sa spýtala, že drogy? A môj švagor vzadu zrejme chcel zažartovať a hovorí, kúpiš? Stali sme tam, vyhádzali nám celé auto, stali sme tam 3 hodiny. Marian. Takže som išiel do Juhoslávie a dal som sa ostrihať, oholiť. Prišli sme na hranice Chorvátske a Chorvát hovorí, Kerry Marian, ty Marian, ty ne Marian. A moja žena hovorí, je to môj muž, to je Marian Geisberg. Ne Marian, otočiť preč. A museli sme ísť preč cez druhý hranice. Musel si počkať, kým zarastieš. Ale ja ťa strašne chápem, lebo...